Starostlivosť o psov je pre ich majiteľov samozrejmosťou. Niektorí z nich sa zúčastňujú na výstavách a súťažiach. Je to však pre psov zážitok alebo utrpenie. V bratislavskej Inchebe sa od 8. do 11. októbra uskutočnila historicky najväčšia svetová výstava psov. V priestoroch výstaviska sa pohybovalo viac ako 21 000 psov zo 60 krajín sveta. Na najkrajšie plemená sa prichádzali pozrieť tisícky návštevníkov. Preplnené priestory však pôsobili na mnohých psíkov stresujúco. Väčšine z nich neprospel ani náročný transport do Európy. Transportujú v autách, mnohí transportujú v rôznych takých ako búdkach, v ktorých má každý psík svoje miesto a pohodlie. Cesta je pomerne náročná, pretože pes pochádza zo Španielska. Najskôr ho musíte dostať do auta, previesť vyše 2000 km až sem. Tu ho potom musíte vykúpať a pripraviť ho tak, aby bol najlepším na súťažnej prehliadke. Všetkých mojich psíkov stále kúpem a nepohnem sa o nich ani na krok. Človek vlastne 24 hodín musí sa venovať psovi, aby bol v kondícii, aby vyzeral, aby dostával správnu stravu, aby bol zdravý. A potom je tá druhá časť, to je tá predvýstavná a vlastne na výstave, kde už potom sa vlastne tá krása psov alebo psa môže zúročiť. O psíkov bolo dokonale postarané. Módne doplnky, kočíky či fitness centrá boli určené len pre štvornohých miláčikov. No aj napriek tejto prehnanej starostlivosti dochádzalo k úrazom. Na výstavisku bol preto k dispozícii aj veterinár. Stromom najčastejšie to býva nejaký ten ako dôsledku excitácie, prípadne dlhej cesty, vzrušenia, kedy sú zvieratá v šoku. Takže im treba pomôcť ako protišokovou terapiou. Skutočne neviem, čo sa jej stalo. Musela si porezať labku. Názory na to, či sa psi rady zúčastňujú na takýchto podujatiach, sa preto u ich majiteľov líšia. Niektorí si myslia, že ich miláčikovia sú šťastní. Iní vedia, že je ich psík v strese. Sú na to zvyknuté a majú radi tento spôsob života. Som si istý, že milujú tento život. Určite to je strašne stresujúce pre toho psa, pretože on je naučený v svojom teritóriu žiť a teraz tu vidí rôznych psov, rôzne pachy a rôzne činitele a on musí sa s tým zrovnať. V problematike záťaže a stresovania psov na svetových výstavách sa vyjadrila aj organizácia zameraná na ich ochranu sloboda zvierat. Ak je to skutočne ukážkové, že je vidieť, že sa starajú o tie zvieratka naozaj s láskou, tak je to veľmi pekné podujatie. Tak určite každý presun zvieraťa, každá zmena prostredia je pre každé zviera, nielen pre psíka, určite stres. Trebárs transport zvierat, hlavne trebárs letecké transporty, že to už teda naozaj tamto zvieratko zažíva určite veľký stres. Ale dôležité je to, aby na konci toho celého bola tá myšlienka, že ten psík, či už je vystavovaný, či už je šampión alebo nie je šampión, že by mal byť stále členom rodiny. A aj keď neúspeje, aby nebol prípadne odložený, odhodený alebo nejakým spôsobom vyňatý z tej rodiny, aby naďalej bol súčasťou toho chovateľa a tej chovateľskej komunity. Pre katedru žurnalistiky Ján Glovičko, Miroslava Ondrušová a Lea Podstanická.